Troma rokmi bola hra Fortnite úplne iná a oveľa inšia, ako ju poznáme dnes. Zmenilo sa neskutočne veľa vecí, no na jednu vec nikto nezabudne. A to na kocku, ktorá sa pohybovala po mape. Vyzerá to tak, že v tomto momente majú kocky svoj vlastný príbeh, svoj život a to určite nikto nečakal. Momentálne sa nám kocky presúvajú po mape a konečne Fortnite odhalil novú Cube Queen. Na to, aby sme zistili, ako to celé začalo, sa musíme presunúť do roku 2018. Je dosť ťažké si predstaviť, kedy sme prvýkrát stretli práve kocku. No pravdepodobne to bude obrovský rift, ktorý spôsobila raketa v sezóne 4. Z tohto riftu nám pár týždňov strieľali blesky a v podstate nič iné to nerobilo. Až kým jeden silný fialový blesk neudrel do Paradise Palms. A spawnla sa nám najzáhadnejšia vec, ktorú sme kedy mali. Bola to obrovská kocka, ktorá pohltila každý náboj a odhodila každého hráča. Komunita ho nazvala Kevin. Ten sa začal pohybovať náhodne po mape a zanechával za sebou tajomné runy, ktoré nám dávali nulovú gravitáciu. Na mape zanechal týchto rún dokopy 7 a nakoniec došiel do svojho cieľa a to bol Loot Lake. Komunita sa divila, prečo práve Loot Lake. Kevin sa potopil a rozpustil. Voda následne sfialovela a mohli sme po nej skákať. A to bola cesta Kevina. No, aspoň sme si to mysleli, pretože celá sezóna 6 sa točila okolo kocky a dostala názov Darkness Rises. Kevin sa nabil a nadvihol celý ostrov do vzduchu. Tento ostrov sa pohyboval po celej mape a absorboval silu zo všetkých rún, ktoré Kevin nechal ešte v sezóne 5. Každou runou sa zväčšoval, až kým nedorazil naspäť do Loot Lake. Túto silu, ktorú absorboval, využil na to, aby vo víre vytvoril portál. Všetká sila sa pomaly tracala a keď to vyzeralo, že z Kevina neostane nič, spustilo to live event. Kevin sa začal strašne rýchlo točiť, až kým neexplodoval. Tento moment si budeme pamätať všetci, pretože po tom, čo explodoval, nás to poslalo do akejsi dimenzie s motýlmi, o ktorej sme netušili, až kým neprešli 3 roky. Po tom, čo nás to poslalo naspäť, po Kevinovi neostala ani stopa, okrem pár kameňov, kde bol portál. A toto bol posledný moment, kde sme videli Kevina. No až na to, že to nebol posledný moment. Kocku sme videli aj v sezóne 7. A to vtedy, keď bol uväznený Ice King v ľadovom orbe. Ľudia, ktorí sa dostali blízko, si mohli všimnúť, že okrem toho, že tam len tak stojí, drží v ruke kocku. Nikto presne nevedel, odkiaľ ju zobral, no pravdepodobne pomocou v nej pokryl celú mapu snehom. Vyzeralo to epicky. No ďalšie 3 sezóny sme o kocke ani len nepočuli. Našťastie Fortnite s kockou ešte neskončil. V sezóne 10 sme na mapu dostali skoro všetky staré itemy. Zbrane, lokácie a samozrejme aj samotného Kevina. Ten sa tiež objavil na mape, no tentokrát nezbieral runy, ale len tak poletoval po mape. Bol to ten Kevin, ktorého toto všetko tak nejak spustilo a vrátilo v čase? Koncom live eventu sa kocka dostala na svoje originálne miesto a nás všetkých pohltila temnota. Bol to začiatok novej chapter a všetko, čo sme kedy poznali, sa stalo minulosťou. Nové zbrane, mapa, lokácie a mali sme pocit, ako keby sme hrali úplne inú hru. No, dostali sme aj zaujímavú lokáciu a to Steamy Stacks. Bola to elektráreň, ale s venom k Evolution Energy. A bol to celkom pekný easter egg a spomienka na Kevina. V komínoch bola fialová voda a to bolo asi tak nejak všetko, čo nejakým spôsobom pripomínal Kevina. No ďalšie 2 roky, počas ktorých ubehlo 6 sezón, sa stal Kevin dávnou minulosťou. Je pravda, že hranie nám spríjemnilo niekoľko zaujímavých sezón, ako napríklad zatopená mapa, bojovanie proti Hunterom alebo tajným agentom, no tieto live eventy a zmeny na mapách nás zamestnávali až do doby, kým sme si nevšimli všetky tie nápovedy. Keď mal Kevin prvé výročie, Donald Mustard túto správu. Kevin je možno preč, no nie je zabudnutý. Je to náznak, že sa Kevin vráti späť? Nikomu, komu som to povedal, mi nechcel veriť, pretože práve Kevina sme videli vybuchnúť a koncom sezóny 10 zmiznúť aj s celou mapou. Tu pohltil Zero Point, takže je možné, že sa nachádzame na tej istej mape, len je zmenená Zero Pointom? Väčšina vecí, čo bola v sezóne 10, tak nejak ostala aj v Chapter 2, no v inej podobe, samozrejme okrem meteoritu. No aj keby Fortnite dával nejaké nápovedy, bola to už dlhá doba, takže sme to nejako neriešili. No v sezóne 6, Chapter 2, sa stala najzáhadnejšia vec celý season. Zero Point bol uzavrený do vysokej veže, taktiež známe ako The Spire, a celý príbeh sa točil okolo postavy menom Raz. Ten sa chcel dozvedieť tajomstvo tejto veže a začal tým počúvať rôzne rozhovory Jonesyho a analyzovať kryštále. A tam sa začali diať divné veci, ako by si nečakal. Začal byť strašne posadnutý hľadaním Spire artefaktu, ktorý napokon našiel a premohol ho to Glibmastera. Ak ste sa k nemu dostali dostatočne blízko, tak ste zistili, že tým artefaktom bola čas kocky. To bol ten moment, kedy sme prvýkrát videli kocku v tejto season. V sezóne 7 nám na mapu prišla Mothership, ktorá si zobrala energiu zo Zero Pointu a celú vežu zničila. Tým sa ale začala vojna mimozemšťanov. Okrem týchto udalostí sme stále dostávali aj nápovedy, ktoré sa diali v pozadí. Počas Rift Tour eventu mimozemšťanov
mimozemšťania skenovali naše spomienky a mohli sme vidieť všetky udalosti, ktoré sa stali v minulosti. No bola tam jedna spomienka, ktorá sa ukázala dlhšie ako ostatné. Aspoň nám to tak prišlo. A to bola spomienka na kocku. No tá sa nachádzala na ostrove v Chapter 2. Všetci sme z toho boli dosť prekvapení. No na to sme nevedeli, čo ešte len pridajú. Fortnite pridal Impostor mod, v ktorom sme mohli vidieť malú kocku, ktorú pravdepodobne skúmajú. No nebolo to tak cool ako Life Event, ktorý sa dial na konci season, pretože počas eventu Operation Skyfire sme mohli sa dostať priamo až do Mothership, v ktorej sme videli, že ju poháňa niekoľko obrovských kociek, ktorých tam bolo ale že neskutočne veľa. Tá Mothership je trikrát väčšia ako samotný ostrov. Jedna z kociek sa nás chystala zničiť, no pomocou spolupráce sme ju rebootli a urobili z nej mierumilovnú kocku, ktorá dostala meno Blevin. No najzaujímavejšia kocka bola úplne vzadu a bola celá zlatá. Doktorka Sloanova odpalila celú loď a tak nás poslala naspäť na mapu, ale aj s kockami. A dostávame sa tam, kde sme teraz. V 8. sezóne sme dostali niekoľko odpovedí na kocky, ale aj samotného Kevina. Začiatkom sezóny bola mapa plná trosiek z Mothership, pri každej troske bola jedna kocka. Dostali sme celkom 5 kociek, jednu zlatú kocku a Blevina, ktorého môžete nájsť blízko camp kódu. Určite je ešte 1000 kociek v oceáne, no tie sa tak rýchlo von nedostanú. V druhom týždni sa všetky kocky začali hýbať a zlatá kocka sa začala hýbať až podivne rýchlo. Merila do Believer's Beach, kde sa napojila na prvú fialovú kocku. Potom čo naplnila kocku svojou energiou, fialová kocka začala tvoriť ďalšie menšie kocky. A to šokovalo určite všetkých. Takto sme aspoň zistili, že ako sa tvorcovia snažili vytvárať ďalšie kocky, tak tým vytvárali aj niečo, čo bolo v spojení so zlatou kockou. Určite si pamätáte, ako som spomínal, že Kevin dostal pekný easter egg, a to v podobe Steamy Stacks? No taktiež si pamätáte, že sa väčšina vecí prenašala z Chapter 1 do Chapter 2. Samozrejme počítame aj Kevina. Ten bol na mape, keď sa dial live event. Pred niekoľkými týždňami sa niečo zobudilo v Steamy Stacks a vyliezlo to zo zeme. Zničilo to polovicu budovy a na zemi zanechalo nápis Kev out, čiže Kevin je preč. Vedľa Steamy Stacks sa objavila ďalšia kocka a nebola to žiadna iná kocka ako náš známy Kevin. Ten sa po 3 rokoch konečne dostal na ostrov. Zlatá kocka sa tiež taktiež napojila na Kevina, no ten nezačal vytvárať ďalšie kocky. O niekoľko týždňov sa všetky kocky stretli pri strede mapy. Zlatá kocka začala levitovať a vytvorila lokáciu menom The Converts. Veľká lokácia plná kociek so zlatou kockou v strede. Cube Queen sa objavila nad zlatou kockou, no takže po celý čas bola v skutočnosti v zlatej kocke ukrytá. No pravdepodobne jej plán práve len začína. Dostala taktiež svoj cinematic a privolala ďalšie sideways monštra. Pravdepodobne jej cieľ je nás všetkých zničiť. No to sa ešte len určite dozvieme. Toto bola vlastne celá cesta Kevina a tým pádom sme sa dozvedeli aj ako kocky fungujú a pravdepodobne ako to s kockami ešte len začína. Takže ja dúfam, že si si toto videjko užil, pretože v prípade, že áno, mohol by si ma podporiť lajkom a odberom, či by si mi neskutočne zväčšil náladu. Momentálne nie sme ďaleko od 100 000 sledujúcich a s každým vašim odberom sme o krok bližšie, čím by si mi mega pomohol. Samozrejme, pokiaľ sa budeš nudiť, tiež môžeš zabehnúť aj na kanál Top 5 Gaming, je to prvý odkaz v popisku a sú to chalani, bez ktorých by toto videjko nebolo možné. Čiže určite zabehni a podpor odberom aj ich. No a keby si ešte trošku ma chcel podporiť, mám svoj vlastný merch na stránke kokos.vtf, čiže určite zabehni a vezmi si niečo dobré na seba. Ja ti ďakujem a snáď sa uvidíme pri nejakom ďalšom krásnom videjku. Zatiaľ ti želám krásny zvyšok dňa. Maj sa krásne. Ahoj.